Dnes nás čaká čarovný príbeh, kde sa zima stretá s jarou, letom aj s jeseňou, kde dobrota srdca a odvaha dokážu prekonať aj tie najväčšie prekážky. Dnes vás zavedieme do zasneženého lesa, kde 12 múdrych mesiačikov stráži zázračné kúzla času. Poďme sa spoločne ponoriť do tohto nádherného príbehu, plného dobrodružstiev a dôležitých ponaučení, že z každého malého skutku pomoci, každého úsmevu, každého prejavu láskavosti, ktorý ukážeme iným, sa rodí niečo veľké. Lepší svet pre nás všetkých. A tak nezabudnite, pomoc je najsilnejšia zbraň, ktorú máme. Tak sa nechajte unášať príbehom, ktorý vám ukáže, že keď sa spojíme a pomáhame si navzájom, dokážeme prekonať čokoľvek. Zoberiem vás na výlet, kde Maruška býva, kde sa končí tento svet a rozprávka sa sníva. Ak máš správnych priateľov, ak máš v srdci nehu, tak jahody môžeš nájsť aj v hlbokom snehu. Zatvor oči, nech sme rýchlo tam. Na ten výlet nikto nejde sám. Na tom mieste sú zázračné veci. Ako malí, boli sme tam všetci, boli sme tam všetci. Čo Petruá zmení máj, to nás všetkých chráni. Iba láska úprimná, teplo z úzkých dlaní. Aj keď vonku zima je, teba niečo hreje, teby všetko rozkvetá, keď sa srdce smeje. Zatvor oči, nech sme rýchlo tam. Na ten výlet nikto nejde sám. Na tom mieste sú zázračné veci. Ako malí, boli sme tam všetci, boli sme tam všetci. Za dávnych čias, kedy lesy boli hustejšie, sneh belší a ľudia bližšie k prírode, kde neexistovali obchody plné ovocia a zeleniny, nebolo možné si kedykoľvek kúpiť jahody či kyticu fialiek, kde každý mesiac mal svoje vlastné dary. Jar prinášala kvety, leto plody, jeseň úrodu a zima zase ticho a pokoj, ktorý dával prírode čas na oddych. A práve v tejto dobe žila v malej dedinke pod horami chudobná dievčina menom Maruška. Maruška bola dobrosrdečná a pracovitá, no nemala to v živote ľahké. Po smrti svojho otca sa k nej jej nevlastná matka s rozmaznanou nevlastnou sestrou správali kruto. No Maruška napriek tomu nestrácala radosť zo života a túto radosť rozdávala všetkým navôkol. Najmä v tomto období, v období Vianoc. Radosti. Milujem zimu, Vianoce. Všade je sneh a detský smiech. Poďte, deti, zaspievame si spolu tú našu.
deti, ale ja už musím ísť. Požehnané Vianoce, pán Richter. Aj tebe, Maruška. Maruška! Maruša! No kde toľko točíš? Volali ste, mamička, už som tu. Betku bolí hlava. Kde sa toľko... To je studené! Je poloprázdny. Povedala som plný. Ale veď je skoro plný a na voľavú hlavu určite bude stačiť. Pozri, jablčko. Aké je pekné, z papaju. No, dcerka, je ti už lepšie? Ja som chcela darčeky! Ježiško, skoro som zabudla. No čo to tu máme? Takže, tento je pre Kvetku. O, pre mňa. Čo to asi tak bude? Šatka! Aha, aká krásna! Tada! Si ako obrázok. No a tento ďalší, ten je zase pre Kvetku. Toto bude čo? Šepiec! Veľmi ti pristane. Však. No a tento je znova pre Kvetku. Zase pre mňa. Čo to tak bude? Sukňa! Ako sa krásne točí! Je až z mesta. Ten je pre vás, mamička. Pre mňa? Ďakujem, Maruška. No a tento posledný, ten je pre teba. Jej, tá je krásna. Ďakujem, mamička. Aj mne sa páči. Ale ty máš drahšiu. Ale táto má krajšiu farbu. Tak si ich vymente, keď sa ti tá Maruškina páči viac. Tak ja ti ju niekedy požičiam, Kvetka, keď budeš chcieť. Ale ja nechcem požičanú. Takúto šatku som vždy chcela a nemám ju. Čo sú toto za Vianoce? No tak jej ju Maruška daj. Ja ti po Vianociach kúpim. Tak si ju zober. Toto sú najkrajšie Vianoce. Už aby boli ďalšie. No pozerajte. Tada. Maruška, poď von. Krásne a požehnané Vianoce, Maruška, tá je pre teba. Ďakujem, tá je krásna, ale ja pre teba nič nemám. Á, toto je zase pre teba. Ďakujem. Mám pre teba novinu. Vráti sa môj brat z cudziny a potom si ma zoberie so sebou. Ale veď to už spomínaš od minulého roka. No, ale teraz je to už isté. V cudzine je veľmi zbohatol a isto mi donesie nejaký darček. To bude niečo. Vieš, v cudzine majú všetko lepšie. Nejak u nás. Aby si sa nám z tej cudziny nezbláznil. Veď u nás doma je tiež predsa veľmi pekne. Ty si zbláznená. Maruška a Janko boli najlepší kamaráti. Hrávali sa spolu na lúkach, snehu, behali po lesoch. Janko bol chlapec s veľkým srdcom a ešte väčším snom o tom, že raz bude rovnako šikovný ako jeho starší brat Karol, ktorý odišiel do sveta. A hoci už Janko nemal možnosť tráviť s ním čas, neprešiel deň, aby o ňom nehovoril. No nastala konečne chvíľa, kedy sa Janko vrátil z veľkého sveta.
doma, som naspäť. Kde ste kto? Som doma. Bráček, si to ty? No teda, Janko, neverím vlastným očiam, ako si vyrástol. No Karol, ty si sa konečne vrátil z tej veľkej cudziny. Dobrý deň, Richtár. Však sa dlho nezdržím. Onedlho sa vraciam naspäť do cudziny. Tam je všetko lepšie. A zbohatol som tam. Tak to rád počujem, že sa našincovi darí. Ale naozaj, som to len naskôr. Predám chalupu, zoberiem brata a vraciam sa naspäť. Ale prosím ťa, veď sa chvíľku zdrž. Ešte predtým, ako odídeš, by si sa mohol oženiť. Pozri, koľko tu máme nádherných dievčat. Moju si ber! Tuto si sa. Moju si ber! No, uvidím, či mi tu nejaká padne do oka. Macocha nechcela nechať nič na náhodu. Hneď, ako prišli domov, premýšľala nad všelijakými nápadmi, ako by sa jej dcéra, Kveta, zapáčila Karolovi a tak mohla získať jeho bohatstvo nielen pre ňu, ale najmä pre seba. Takúto príležitosť nemôžeme nechať ujsť. To by bola partia pre teba. To sa mám akože vydať? To mám pracovať? A upratovať? A variť? A prať? No by sa mi nejako nevoľno. Ale prosím ťa, ten má peňazí. Budete mať služobníctvo. Ty sa budeš len udržiavať. Dúfam, že sa ti páči. Musí sa ti páčiť. A to je vlastne jedno. Je, fešák. Žiadne ale. Chceš, aby ti ho uchmatla nejaká dedinská okrasa? Maruša! Maruša, kde si? Maruša, prinies nám tú sviatočnú šatku a hlavne šperky. No hyb sa, hyb sa. Zrkadlo, zrkadlo. No čo to tu máme? No, pohni sa. No poďme. Čas beží. Čo robíš? Však to poriadne to natiahni. Neschopná. Musí byť dokonal. Tu máš, zavadzá mi to. Kveta, čo stojíš? Hyb sa, ideme. To teraz hneď? Poďme, poďme, zanesieš mu oplátky. Pôjdeš akože náhodou okolo. A čo mám robiť? Budeš sa tváriť a usmievať na ňo. Budeš na ňo milá ako plachá laň. A usmievať sa môžem takto, že... Ješkové oči, nie aby si myslel, že ho chce zožrať. Na 2 prsty. Takto. Bože, bože, toho nám zoslalo samo nebo. Poď čo? Ale, čo vy tu? Dobrý deň, pán Richard. Ale ideme okolo a pomysleli sme si tak, no, niečo na privítanie, keď prišiel z tej ďalekej cudziny. No to je zaujímavé, nás to tiež napadlo. Karol! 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 Moju dceru si vyber. Karol! Milujem Moju. ťa! Vyber si mňa! Karol, toto je pre teba! Milujem ťa! Vezmi si ma! A toto je pre teba! Mňa si vyber. A toto je pre teba! Ja som najkrajšia! Ja som krajšia ako ty! Ja som krajšia ako ty, ja som krajšia ako ty. Ja mám šorec vyšitý, ja mám šorec vyšitý. A kto ti ho vyšíval, a kto ti ho vyšíval, keď som sa ti moja milá vyhýbal, keď som sa ti moja milá vyhýbal.
To čo má znamenať? Veď tie krikom zburcujú celú dedinu. No, u nás veľa chlapov na ženenie nie je a ty si dobrá partia. Vidia príležitosť. Ale ja sa nechcem ženiť. No, obávam sa, že si to nebudú dať vysvetliť. Čo budeme teda robiť? No, jedine, že... Ideš volať, nezavadzaj. No jedine, že by si prijal 3 želania a tá, ktorá ti ich splní, bude tvojou ženou. Tak nejako to robia princezné. Vyzerám podľa teba ako princezna? Ja sa nechcem ženiť. Ani so želaniami, ani bez nich. No tak to by si mal želať také želanie, ktoré sa nebude dať splniť. A čo by som si podľa teba mal prijať? Diamanty, slona? No tak napríklad, no kde to bolo, no. Fialky. A čo by som ja robil s fialkami? No čo ty, tupelko, však zapoj bunky mozgové, no ty asi nič, však je zima, kde asi, že zoberú tie fialky? Aha, chápem. Milé devy, všetky ste krásne, to bez pochyb. Ako si teda vybrať jednu z vás? Je to ťažké, ale prichystal som si pre vás 3 želania. Tá z vás, ktorá mi ich splní, sa stane mojou ženou. Vyslovujem teda svoje prvé želanie. Prajem si, aby ste mi priniesli voňavé fialky. Tá z vás, ktorá mi do zajtrajšieho rána prinesie, bude mať veľkú šancu sa stať mojou nevestou. Čo? Teraz zime? Tu sa ukáže schopná žena. Čo? Dievčatá v cudzine by si s tým ľahko poradili. Kto vymyslel takéto želanie, musí byť poriadny nakúkanec a asi aj na hlavu. Teraz zime a fialky. No čo, máš tie fialky? Teraz v zime, veď každý rozumný človek predsa vie, že v zime fialky nerastú. A tebe sa čo stalo, Zlatičko? Za všetko môže Maruša! Naťahovala sa s dievčatami o šatku, no tak toto dopadlo. Veď sa nič takého hrozného nestalo. Vlasy tie si učeše a šaty, no tie zašijem. Čo? Tak ja ťa tu živím. A ty drzá si budeš na mňa ešte ústa otvárať. Zatres sa ber do lesa a fialky prines. Bez nich sa nevracaj. To ste tu už všetci strátili rozum? Mesiac na nebeskú pláň rozfúkal hviezdičiek stáda, do špiku kostí sa mráz káda. Mám fialky nájsť v zime tak hlbokom snehu, či si mám po ne až zájsť k nebu. Zajko, kde sa tu berieš? Ukáž, pomôžem ti.
Počkaj, neutekaj! Nerada vás ruším, ale nemohla by som sa na chvíľočku zohriať pri vašom ohni? Zima ma trasie. Dievča zlaté, čo tu hľadáš? Vážne, že si zablúdila až sem. Poď sa teda k nám zohrať. Chlapci, pravda môže. No keď už si tu, poď. A akože sa voláš? Volám sa Maruška a išla som za zajačikom. Ten mi ukázal cestu. Zajačík? Aký zajačík? No veď predsa ten, ktorého schovávate. A vy ste vlastne kto? Ja som December. Ja som Január. Ja som Február. Ja som Marec. Ja Apríl. Ja som Máj. Ja som Jún. Ja Júl. Ja som August. Ja som September. Ja som Október. A ja som November. A povedz, čo vlastne hľadáš v týchto horách? Hľadám fialky. Macocha ma poslala, aby sa nám Kvetka mohla vydať. Fialky, teraz vejde sneh. Čo je to za žensku? Ja by som jej hneď ukázal. Otec ju mal rád a Macocha slúbila, že sa po jeho smrti o mňa postará. Pomôžete mi, prosím. No, dalo by sa to nejako zariadiť. Mohli by sme prižmúriť jedno oko. Prižmúrme, veď nás zachránila zajačík. No nie, ja žmúrenie neznášam. No dobre, ale len výnimočne. Kto má tie fialky? Ja Apríl, podaj mi žezlo. Kuknú, aj my mali vieme, sláva, nová jar je tu. Keď modrá fialka celý kraj rozvonia, netreba viac hádzať, žiadne drievka do ohňa. Zbieraj, Maruška. Pozrite, akú má radosť. Kvitnú kvetinky. Je teplo. Už aby bola jar. No to sa ešte načakáš. Ďakujem vám, mesiačikovia. Ale teraz je december, moja vláda. Veď z toho iba obyčajné fialky, nič viac. Už nie sú obyčajné. Sú začarované. Ten, kto si k ním ako prvý prionia, tak sa zamiluje do toho, kto mu ich podal. Ale teraz už utekaj domov, Maruška. A tak Maruška s fialkami v ruke kráčala pod nočnou oblohou domov za macochou a kvetou. Išla naspäť tmavým lesom v sprievode vločiek a zajačika, aby našla cestu späť. Kráčali, až sa pred nimi objavila silueta Maruškinho domčeka. Dúfala, že aspoň fialky prinesú do chladnej domácnosti trochu radosti, láskavosti a vďačnosti. No márne. Macocha ani Kveta si nevážili, čo pre nich Maruška urobila. Kde si ich vzala? Čo nám to tu chceš nahovoriť? Akých 10 mesiačikov? Je ich 12 a žijú vysoko v horách. Dosť. Radšej zakúr, mám už omrznutý nos. A nie, aby si niekde vravela, kde si ich vzala. Poď, Kvetka, my ideme. Počkaj. Máme ešte čas. A vieš čo?
Radšej za kurty. Mamička... Ty sa predsa budeš vydávať, musíš sa naučiť postarať o domácnosť. Ja, vaša Kvetulinka, ale veď ja už to dávno viem, pozerajte. No veď to vidím. Radšej poď. Keď sa vydáš, budeš mať služobníctvo. Budeš si žiť ako princezna. No, Kvetulienka bude princezna. Začne nám nový život. Peniažky, peniažky. Kvetka, to je partia. Pozri, čo ti priniesla moja dcéra. Kvety. Áno, pozri, aké sú krásne. No, ale to nie sú fialky. Ale sú krásne. A sú živé. Doniesla som ich až z juhu. No, bohužiaľ, nesplnila zadanie. Je tu niekto s fialkami? Lebo ak nie, budem musieť svadbu zrušiť. Ja, teda my. Teda ona. Ukáž fialky. Dcerenka ich spod snehu vyhrabala. Celkom sama. No, vyzerajú ako fialky. Voňajú ako fialky. Sú to fialky. A do čerta, čo budeme teraz robiť? Haló, Jano, haló! Pardon. Môžem vám. No, čo budeme robiť? No však to druhé želanie, no. Áno, povedal som, že A si však zoberiem... ideme na ňu pozri, veď ona ich doniesla. Povedal som, že si zoberiem tú, ktorá mi splní moje 3 želania. Takže moje druhé želanie znie tak, že... Jar je blízko, leto ďaleko. Prinies mi čerstvé jahody, ak sa teda naozaj chce stať mojou nevestou. Maruška, počula si. Vieš, čo máš robiť? Poď, Kvetka, ideme. Počkaj. Kde to len mám? Kde mám ten tvarok? Jaj, poď, posaď si, dcerenka. Musíme ti nakryť tvár. Ale budeš mať peknú špleť. Budeš veľmi pekná. Kvetuška. Poď, Jano. Ale že ma nehaj. To čo do toho, Jana, vošlo? Veď som vám to povedala. To privonia k fialkám i hneď sa zamiluje do toho, kto mu ich podal. Ty si ale hus. Čo si to nepovedala hneď? Mohli sme mať už vyhraté. Ber sa do lesa a prines tie jahody. Šup! Kamarát môj, nenechaj ma tu tak trápiť, bez jahod nemám sa ja vrátiť. Snáď niekto poradí mne, čo by som vedela rada, kde ich mám teraz v zime. Zasa ty? Kto si? Počkaj, kam utekáš?
očíkovia. Maruška, poď ďalej, čo ťa k nám opäť privádza? Radi ti pomôžeme. Radi ako radi, počasie nie je žiaden holubník. Poslali ma po jahody. Teraz v noci, v snehovej búrke, veď si mohla zamrznúť. Záska, Mácocha, nech sa Milonova dostane do rúk. To ten výdaj im zatemnil rozum. Oni za nič nemôžu. Škoda, že nie je leto. Možno by ťa poslali po cencúle. Teraz ale potrebuje jahody. A teraz je moja práca. Moje milé, premilené jahody, všetky ste mi popadali do vody. Kto vás dostane, nech vás dostane, nechže sa len mojej milej krivda nestane. Kto vás dostane, nech vás dostane, nechže sa len mojej milej krivda nestane. Ďakujem vám, mesiačikovia. Ak ťa budú doma trápiť, tak u nás si vždy vítaná. Len si daj pozor na jahody, sú začarované. Ten, kto si z nich ako prvý odrízne, sa bude správať tak, aký naozaj je. Tomu tvojmu Jankovi by to pomohlo od kúzla z fialiek. Takže prestane blázniť po kvetke. Len aby, ale už choď, Maruška, je čas. Poď, odprevadíme ťa. Maruška bola rada, že aspoň niekto chápe jej trápenie. A tak, s jahodami v košíku, pomaly kráčala domov. Z kopca videla ich malú zasneženú dedinku, svetielka z okienok a na kraji dedinky ich kostolík, pred ktorým ustáli dedinčania a čakali, či Kveta splní aj druhú úlohu. Maruška nenápadne vložila jahody nevlastnej sestre do košíka. A tak Kveta s hrdosťou mohla ukázať, že splnila i druhú úlohu. Tak, Kvetka, ukáž, čo si pre Karola sama natrhala. No pozerám, že Kveto splnila aj druhú úlohu. Vyzerá to, že splnila. Čo na to hovoríš, Janko? No, vyzerá to ako jahoda. Vonia to ako jahoda. Jahody mám najradšej. Je to jahoda. A aké je tvoje tretie želanie? Moje tretie želanie? No, moje tretie želanie... No sa gusa, vymačkni, mňa to nebaví. Už sa chcem zobrať a chcem mať tie peniaze a služobníctvo a jahody. No počkaj. Ešte predtým budeš musieť splniť ešte jedno želanie. Karol, hej, aké je tvoje posledné želanie? Moje posledné želanie? Prajem si, aby sa Kveta postarala o tamten strop. Nech sa zajtrajšieho rána pekne zarodí. Čože? Ten suchár? To nebude problém. Maruša to zariadí. Aká Maruša? Ty si Maruška? To si len tak Kvetka hovorí. Niekedy Maruška, niekedy Kvetuška. Pondelok Maruška, útorok Kvetuška. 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 Hej, chalani. Pomeň. Janko, aké Marušky to hovorila? Maruške, no. No však to je moja kamarátka, veď ona s nimi býva v chalupe. No. Tak, Kvetka. Tak, ako som ťa to učila. Pred svadbou musíš mužovi nadbiehať, hýčkať sa mu. Po svadbe mu ukážeš jeho miesto. Nemusím, nič nemusím. A už vôbec nerozumiem, prečo by som si mala brať nejakého chlapa. Aby si bola bohatá, Kveta. Bohatá.
A nehovorte mi Kveta! Ja som Kvetu Lilinka. No, a čo s tým stromom? Maruša to zariadi. Maruša! Do zajtra večera bude ten strom obrastený jablkami. Rozumieš? Ale mesiačikovia žijú vysoko v horách a... No, tak potom už nemáš domov. Toto mi nemôžete spraviť, prosím. Povedala som. Už sme ti splnili 2 želania. Prečo by sme ti mali splniť ďalšie? Preto, lebo si to prajem ja. Lenže ty teraz nevládneš, Marec. December má pravdu. Nemôžeme svojou mocou siahnuť tak ďaleko. Rok musí mať svoj poriadok. Je to moje 3. a posledné želanie. Viackrát vás už o nič nebudem prosiť. A pomyslela si na to, čo sa stane, aj keď ti splníme 3. želanie? Pomyslela, ale ja nemám na výber. Keď ho nesplním, macocha ma vyhodí z domu a čo ja vo veľkom svete sama. No ale kým sa naša čarovná moc dostane až tomu stromu, je sem pokrie celý kraj. A čo na to povedia ľudia? Tak viete čo? Poďte so mnou do dediny a prebudíte jeseň len v tom strome. Poďme, bratia, pomôžme im. Ja už nevládzem. V živote som nespravil toľko krokov. Na čo som sa to nechal nahovoriť? Mňa už nikto nikdy nikam nedostane. Aj keď mesiačikovia súhlasili, že pôjdu s Maruškou, cesta do dedinky bola pre nich náročná. Z hory išli prvýkrát a v hustom snehu nejednému zapadla noha. Maruške to vždy vyčarilo úsmev na perách. Po dlhej a náročnej ceste konečne prišli do dedinky ku suchej jabloni. To je ten strom? Je nejak vysušený. Ty si vysušený. No, ja neviem. Poponáhľajte sa, aby nás nikto nevidel. Keby macocha zistí, keby všetci zistia, že Kvetke pomáham, macocha mi vytrhá všetky vlasy.
vám, mesiačikovia, čo by som si bez vás počala. Maruške sa srdce naplnilo radosťou, že jej mesiačikovia pomohli. Ale zároveň pocítila i smútok, pretože splnením tretieho želania si Karol bude musieť zobrať jej nevlastnú sestru Kvetu. Maruška si tak uvedomila, že ku Karolovi niečo cíti. Kvetuška. Aha, jablčka. No teda, Karol, z tohto už sa nevykrútiš. Ja sa nemám z čoho vykrúcať. Rád vám predstavím svoju nevestu. No, teda Karol, dobrý výber. Gratulujem. Susedia a susedky, rád by som vám niečo oznámil. Ako iste viete, slúbil som, že mojou nevestou sa stane tá dievčina, ktorá splní moje 3 želania. Neveril som, že to jedna z vás dokáže, ale stalo sa. A ja by som rád oznámil naše zasnúbenie. No, ja máš, už mi ho máš dať na prst. A čo? No predsa prsteň. No nemôžem. Čo nemôžeš? Čo to má znamenať? Ja chcem, aby si mi dal prsteň na prst. Povedal som, že si zoberiem tú, ktorá splní moje 3 želania. Tak hneď nám Kveta povie, že teraz v zime zohnala fialky, jahody či jablká. No ja som hrabala a hrabala a hrabala a hrabala, až som ich vyhrabala. A ty, taký nafúkanec, ani prsteň nemáš. A naozaj si to splnila ty? Samozrejme. A vieš, čo nám dalo roboty? Poslať Marušu po všetky tie veci? Ona nevie, čo hovorí. Čuž ty hlupána. Vieš ty vôbec, kto ja som? Ja viem, ty si Kvetuška a ja ti kúpim aj prsteň a jahody ti prinesiem. Naozaj? Áno. Tak dobre. Kvetka? Tak ste to počuli. Všetky moje želania splnila Maruška. A tu by som si mal aj vziať. A ty si sama ani nespýtal, či ťa chcem. Maruška, takú dievčinu ako ty som veru v cudzine nenašiel. Lenže ty odídeš do sveta a ja by som vo svete nebola šťastná. Mám to tu u nás rada. Ale ja už nechcem odísť do sveta. To najkrajšie miesto na svete je tu, v mojej rodnej dedine medzi blízkymi. Dlho som blúdil svetom, kráčal neznámo kam, ale až tu som zistil, čo spasiť ma môže. Aká to sila hýbe všetkým, čo nás lieči, čo je liekom. Už viem, Maruška, je to láska. Mesiac na nebeskú pláň rozvodal hviezdičiek stáda, do špiku chvostí sa mráz kráda. Kráčame nevedno kam, na hlavy snežik nám báda, do dlane vložím ti dlaň. Ideme cestou svojou, kráčame nevedno kam. Povedz mi, človeče, prečo sme na svete, pre teba otázku mám. Čo aj zimu zmení v máj, za čím šiel bys sveta kraj. Dňom aj tmou vieš, kam sa ženieš, hádaj na 100-krát, aká sila býva tá, čo aj hory prenáša, čo je liek, čo lieči všetko.
takto končí naša rozprávka o 12 mesiačikoch. Karol požiadal Marušku o ruku. Uvedomil si, že žiadne bohatstvo, alebo hoc aj celý svet nie je viac ako práva láska. A tak si zapamätajme i my, že najdôležitejšie je, aby sme sa mali radi a navzájom si pomáhali. A teraz by sme už chceli zavolať svätého Mikuláša medzi nás na pódium, aby najskôr odmenil našich hercov a potom aj vás.